Oddelenie vaňových kúpeľov. Veľmi pekné. Sú 4 takéto. Fíha. Štúdio Ja nechcem klasické. toľko hýkať, ale fakt to vyzerá super. Aj nádhernú terasu má. A ja tu ostávam. To vyzerá výborne, to je Čiže Paulinka má to kuracie. aj vonia krásne. Už som hladná. Dobrý deň, tu je Paula Peter z Domalenky. Poďme si pozrieť hotel Royal Palace v Turčianskych Tepliciach. Nádherný 5-hviezdičkový hotel. Tento hotel je postavený od roku 2018. Tak skôr Pár zrekonštruovaný, nie? Áno. No tak teda áno, funguje teda od roku 2018. V takomto prevedení krásnom novom. Na Slovensku máme málo 5-hviezdičkových hotelov. No, tento vstup je veľmi pekný. Toto je hlavný vstup do hotela a je tu Krásny. A ešte tento aj- hotel je taký, že taký nie veľký, keď hľadáte pokojnú atmosféru, takú rodinnú. Má 40 izieb a je taký rodinne založený. Vracajú sa tu klienti, majú stálych klientov. Krásne. Tu je recepcia. Počkej. Tu je recepcia. A toto schodisko majú podobné aj v hoteli Kempínskom na Štrbskom plese. Tam majú taký obrovský obraz. Á, ďakujeme. Krásne. Poďme si pozrieť, tu je takáto zimná terasa, zimná záhrada, kde sa môžete napiť aj takéto termálneho pramenia. Ďalej pokračuje sa tam do wellness. Tam vzadu je wellness a tu je takáto galéria, alebo čo to tu je? Sú len takáto výstava. Bože, tie lustre sú nádherné. Krásne to je. To je nádherné. Keď sa to rozsvieti, musí to byť nádherné. To je tak veľký, obrovský priestor, také pohodlie tu aj. Nič tu nie je také natlačené, všetko. A tu sa pozrie na tú vinotéku. Tam vzadu je fajčiarsky salónik. Pozerám popolníky po stole. Aha, tu je fajčiarsky, ako Paulinka vraví, tu je fajčiarsky salónik. Aká tu je taká príjemná vôňa hneď. Ostávame fajčiarsky. Na to, že sú cigarety, ja neznášam cigarety, tak tu je niečo, nejaká vôňa. To je také, ale podľa mňa to sú také cigáry fajčia. Tu aj cítiť vzduchotechniku počuť. Tu sú dutníky. Dámy, čašničky prezradili, že je to táto vôňa. Tu sa podáva oxygenoterapia. Nachádzame sa v takej telocvični. Tu sú nejaké kardiostroje, Kardiostroje. bežiace pásy, veslovací trenážer. Takáto jednoduchá posilovňa, ale bez činiek a takéto stroje sú tu. Tiež sa tu cvičí aj celkom obľúbený u hostí Pilates. To Medical je štúdio Pilates. Pilates, ale my sme ich dneska nezastihli, nie sú tu dnes. A všade je takáto vyleštená pláška. Bože, to je tak krásne, čistúčko. No. Taký pokoj tu je. Tu naozaj, ako pani povedala, zastal to čas v tom hoteli. Tu sa podáva suchý uhličitý zábal, parafín a rašelina. Tento hotel má dve časti. Tuto cez zimnú záhradu sa dá prejsť do tej pôvodnej časti. To bola prvá časť hotela. Tu sú aj izby, aj wellness. Tu aj s tou kupolou, tak to nazvali? Áno. Tá vežička, alebo ako to tam nazvať. Tu je vlastne recepcia a tu sa ide dolu. Do wellness. Dá sa ísť aj Nie do vyťahnuť. wellness, do balného. Do balného. Áno. Hore na poschodí sú tie procedúry, čo sme boli teraz. Podkrovy. Áno. V podkroví. A tu sa ide vlastne
Tak to do wellness. No a teraz ideme sa prezviesť. A tu je, aha. Tu už je môj župan. A Paulinka sa vedľa prezlieka a ideme si vyskúšať wellness. No čo? Takže nachádzame sa v Royal Bath, v hoteli Royal Palace. Tu sú oddelenie vaňových kúpeľov. Veľmi pekné. Sú 4 takéto miestnosti, kde sa podávajú, ja neviem, hydromasáž, kadejaké prísady do kúpeľov. To je tiež katovania. Áno. A sú tu v tom 4 masérne. V 2 sa robia thajské masáže. Áno, tu sa robí thajská masáž. A v 2 klasické. Áno, a tu je vlastne odpočívareň. Kde po bazéne, po termálnom kúpeli nasleduje suchý zábal. 20 minút sa odporúča tento kúpeľ. My sa ho pôjdeme vyskúšať. Pozrite, tu je takáto chodbička dookola. Aha. Paulinka si už bola vyskúšať. Ja už som rozohriatá na 50 stupňov. No, ja tie horúce ťažko znášam. No viete čo, pre mňa to je, ja som citlivý na tieto horúce. Ježišmaria, ja musím takto potrošku, ale je to Paulinka, ona zje aj horúcu polievku, ja nemôžem. To je to také polhodinu potom. Keď som citlivejší na horúce, tak to je akože, čo teraz mám robiť? Neviem, na čo sú tu dnu tieto, ale cez to ide asi ten prameň, nie? No, lebo toto je postavené na pramení. Krásne, to je, pozrite, také zlaté. Veľmi pekné to tu je. Ale aj ten vzduch na to, aká tu je horúca voda, tak je tu super vzduch. Však? Je tu čerstvý vzduch od niekaľ ide. Takže toto tu môžete byť 20 minút a 10 minút je potom tam... 15 minút je zábava. Áno, že si oddychnete. A vlastne v tých vstupoch máte jedenkrát denne v pobyte, v cene pobytu. Počas noci sa to ráta. Toľko noci, toľkokrát je vstup. Toľkokrát je vstup. Tento kúpeľ je na pramení postavený priamo a voda je kolíše od 38 do 42 stupňov. A dneska je tu asi určite viac. 42. Tu sa môžete priamo napiť aj toho liečivého prameňa. Takže potom si oddychnete a tu je kúpeľ. A náš kúpeľ končí. Ak sa vám tento hotel páči, tak ho nájdete na domalenka.sk. Takže tu si ho môžete objednať na domalenka.sk cez nás, nie inde. Na odkaz nájdete pri tomto videu alebo pod videom a my pokračujeme vo videu ďalej. Ideme si pozrieť izbu. Je to síce taká obrovská izba, ktorá je rozdelená na niekoľko častí, ale používa sa buď aj ako apartmán, aj ako štúdio, aj ako klasická dvojložková izba. Sú takéto dve v tomto hoteli. Na prvom poschodí sa dá dostať aj výťahom, takže len my ideme peši. Aha, ideme pešo. Takže tento apartmán. Ktorý? Toto tu. Toto dvojkrydlové dvere? Áno, ale... To je Royal Apartment Elizabeth, ale takto vyzerá aj dvojložková izba, akože, hej? Áno, ale dá sa rozdeliť, áno. Tento salónik. Fíha. Takže ideme tu naľavo. Keď si niekto neobjedná celých 100 m2, tak sa to proste zatvorí. A toto je ako štúdio. Tu je vchod. Toto sa zamkne. A predá sa to ako štúdio klasické. Ja nechcem toľko hýkať, ale fakt to vyzerá super. Aj nádhernú terasu má. Fú, tak to je pecka, no. To je krásna izba. A tie lustre.
No tak to je nádhera. Áno. Tieto sú lehátka teraz tu zakryté, lebo tu nikto nie je, ale pozrite, aké... Ty pána, to sú terasy. Toto je štúdio. Áno. Kúpeľňu má tu. No, poď pozrieť kúpeľňu, kde je. Ale kúpeľne sú vlastne identické aj v opere. Keď sa pripáme tam čierno-biele. No, krásne. Krásne kúpeľne. Tu je takáto vaňa. Nádhera, no. A ideme si pozrieť klasickú dvojku. To je tá ďalej. To je izba, toto. Teda apartman, to je taká To je pre telka takú obrovská. našu rodinu akurát. No tak to, hej, no. A koľko stojí noc? A to sú tie vône, aha, aj tu je takáto... To sú tie difúzory. Doktor Vanies. Mhm. Takže To je aj... super. A tu je čo? Počkaj. Aha, tu je vecko. Tu je čisto vecko. Takže táto, tu na takisto to je vchod. Aha, To že toto sa klasické tiež môže dvojložkové izby. zamknúť. Áno, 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 áno. To sa... Čiže tu je druhá kúpeľňa, to patrí k tejto druhej izbe. Tu je dvojité umývadlo. Tu To je je sprcháč a tu je záchod. A tu je ešte aj vaňa. Je to podobná izba, ale nemá vlastne ten gauč tu chyba, takže je to klasická dvojložková izba. Tam je šatník. Krásne. Krásne. Fú, to je super. Tak to je 5000-čkový luxus. A tu prejdem, a tu je trezor. Kávový servis, minibar. A už keď sme tu, Aj klíma tu je. tam je klimatizácia. A do malenky tu. Počkajte, spustil som telku, že koľko to je programov. STVčko, Markíza, doma, Bambulka. Joj plus, teatri, daj to, ČT1, ČT2, Prima, Nova, Nova, ČT, Jim Jam, ja nejaký prvý šport, Viasat. No tuto už vyzerá viac ako v tomto CNN. Takže Euronews. Dobre, tu už je pustené toho veľa, lebo vo Veľkej Fatre nie je nič, nejaké front. Aha, tu je všetko popušťané, zahraničné programy. Zatiaľ som, ale športové som tam nenašiel, športové som nepreklikal. Tak tu nešportujú, tu Tu oddychujú. nešportujú asi. No dobre. A ja tu ostávam. Aha, aké krásne schodisko majú. Čo? Schodisko lustre? Hej, Nad aký schodiskom. luster, pozrite. Tu môžete ísť aj s deťmi, super, lebo to je vlastne, dospelí majú tie liečivé pramene a tak, a deti tam majú akvapark, sú tam Áno, aj tobogány. Hej, za toto tu pridáme vlastne aj tie zábery z akvaparku. Takže pre celú rodinu. Je tu čo Super. robiť, áno, aj v lete, aj v zime, aj celoročne. Jedine tento hotel je prepojený so Spine Aquaparkom, No, v kúpeloch Turčianskej Teplice. kde si môžete takto chodbou prejsť, ale ide tam aj výťah. My sme išli peši po chodbe. Alebo z Veľkej Fatry a z ostatných hotelov musíte ísť po vonku. Tu teraz doprava, dole. po schodoch. No, ale tu bol výťah, aj tam, tu je výťah, čiže môžete ísť s výťahom. Alebo takto tu o jedno poschodie ešte nižšie a už sme v tej spojovacej časti so Spine Aquaparkom. A tu sa už ide. Tu sme vlastne, vyjdeme pri recepcii. Môže, že tu je. Aha, Takže ja, a tu už ste v akvaparku. je tu bezbariérový, dá sa. A tu je rampu, takže takto. Nachádzame sa v akvaparku s klasickou zohrievanou vodou. Nie je to termálna voda, ktorá vyviera z prameňa.
Pozrite sa, ako si tu lebedia ľudia krásne vo výrivke. Všetci boli takí milí, že mi dovolili to natočiť. A teraz ideme pozrieť spa centrum. Spa centrum a Kde sú termálne bazény s teplou vodou. aj sauny sú tam. Áno. Nachádzame sa pri kľudovom bazéne, ktorý vyviera priamo na prameni. Hĺbka je 90 cm. Ja môžem povedať, že mi to veľmi pomohlo na klby pred pár rokmi, keď ma boleli ruky a klby od počítača. Tento je Výborný. výborný. To je ako doma vo vani. No, ešte teplejšie. Tento tu je fakt fajný, horúci. Tu je to, ale tu je tá výrivka. Nebuble, ale akurát sme trafili sme taký tento, kde program, kde akurát nebuble. Možno za chvíľu prídeme a ešte bude bublať. Ľudový rehabilitačný bazén. Teplota vody 35 stupňov. Poďme si pozrieť saunový svet. Tu je lesná sauna. Ako tu je teplo. Infrasauna. Fínska sauna. To je klasická sudová fínska sauna. Parná solná a eukalyptová parná. Toto je veľmi pekné. Krásne vyzerá. To krásne vonia. Ideme si vyskúšať termálny pitný prameň, ktorý sa nachádza tu na chodbe. To je zimná záhrada v Royal Palace. Druhý sa nachádza pri hoteli. Vonku si môžete teda nabrať a tretí je priamo pri kúpeli v Royal Bath, čo je ten kúpel v balneocentre. Na zdravie. No a chutí tak neutrálne. Ako čistá voda. lebo Ale je liečivá. Áno, ale niektoré... Nevonia nejako, ani Áno. podľa mňa ani nechutí. Nie, akože má chuť, ale nemá takú výraznú vajcovku, hej, tou sírou. Napríklad v Piešťanoch je taká čistá vajcovka. Tu vôbec necítiť ani po chodbách tú vodu liečivú. Áno, v Piešťanoch, v kúpeloch Piešťanoch napríklad cíti tú síru, áno. ale tu vôbec. A teraz vám prečítam tu o tom. Prvá písomná zmienka o termálnych prameňoch v Turčianskych Tepliciach sa nachádza v listine uhorského kráľa Ladislava IV. Kumanského z roku 1281 ako zem pri rieke Teplica, teda skôr ako vzniklo samotné mesto. Najväčší poklad kúpeľov predstavujú tieto liečivé termálne minerálne pramene s vysokým obsahom minerálnych látok, vďaka ktorým je turčianska voda jedinečná. Silu termálnej liečivej vody poznali a využívali aj viacerí panovníci, ako napríklad Žigmund Luxemburský, Maximilián II, Habsburský, áno, som si vylamal jazyk, a ďalší. Dnes zlaté kúpele, ukážem vám aj tu ďalej, to aby som stále na ten text nešiel. Dnes zlaté kúpele Turčianskej Teplice, Medical Spa, predstavujú to najlepšie z európskeho kúpeľníctva. Načerpajte silu z prameňa zdravia. Poďme si povedať nejaké ceny. Paulinka nám povie ceny nejaký. Napríklad, toto je napríklad také kapučínko, to stojí 4 €. Alebo pivko, kde som ho videla, čapovaný pilsner, 4 €, 4 deci. Alebo si môžete dať Coca-Cola pozerám, 3 Prosecco, 9 €. Takže tak čaj, tu pozerám nejakých 7 €, 5 €, 4 €, 3 €, nejaký čierny, zelený a tak. Na zdravie, akože víno, ale ešte šoférujem. Dúfam, že nie je teplá. Kým nám prinesú jedlo, tak si povieme niečo k jedlu a ako sa tu stravuje, lebo pani manažérka nám povedala, že vlastne veľa ľudí tu chodí aj hlavne kvôli gastronómii kvalitnej, nie len kvôli tým procedúram a takej rodinnej atmosfére, ale aj kvôli gastronómii. Takže ak si zakúpite pobyt iba s raňajkami, tak nie sú to klasické bufetové stoly, ale vám každému na stôl prinesú teda niečo zo studeného bufetu, nejaké natierky, salámy sú tam a tak. A potom si môžete vybrať takto z jedálneho lístka z raňajkového menu teplé raňajky. Sú to napríklad nejaké vajíčka, voľské oko,
alebo Hemendex, Hemendex. proste sú tam rôzne veci. Môžete sa nájsť koľko chcete jednoducho. Máte v tom aj také, že čerstvé šťavy, kávu, čaje. áno, čerstvý pomarančový džús alebo jablkový džús. Alebo tam ešte potom extra na stole sú nejaké koláčiky, ovocie, to si už môžete ísť nabrať. Áno. Koľko chcete, čo chcete. No a pani čašnička nám doniesla. Ďakujem veľmi Ďakujem pekne. pekne. Dobre, toto bude večerné, ale obednejšie Môžete si menu. zakúpiť aj s plnou penziou, čiže na obed Áno. potom prídete a takisto to nie sú bufety, ale takýto. Výber z menu, ale vlastne už neplatíte potom. Hej? Čiže ten, kto si kúpi pobyt s raňajkami, tak potom tu je napríklad... Pred jedlo si môžete dať polievku a hlavné jedlo. Ja poviem aj ceny, napríklad tu, to je predjedlo, tuňak v sezame 14 eur, pečené avokádo, potom polievka napríklad cuketový krém 7 eur, slepačí vývar 8 eur a hlavné jedlo, ja som si dal hovedzia sviečková 29 eur, pečený zemiak, grillovaná cuketa a pečená paprika. Pavlínka si dala kuracie supreme, ty môžeš tú večeru potom pozrieť. To je pyré zo sladkých zemiakov, tekvitový koláčik, zelenina, ale je tu ešte langusta za 29 eur, šafránové cestoviny, cesnak, šalotka, fenikel, bylinky, Šarlotku. cezar, šalát, krutóny, vajce, parmezán a potom je tu ešte Black Angus steak s kosťou za 12 eur 100 gramov, pečený zemiak, grillovaná cuketa, pečená paprika, ako znie to výborne. Na večeru je tu menu za 45 eur, kde máte predjedlo, nejaký marinovaný pstruh, alebo hydinový vývar, kuracie rolády a potom hlavné jedlo je tu muflón, gratinované zemiaky, hruška, alebo bažantie prsia, zemiakovo-rozmarinové pyré, cviklá omáčka z rakitníka, alebo filé z halibuta, pyré zo sladkých zemiakov, fenikel, citrónová pena, alebo špagety pomodoro, sherry paradajky, parmezán. Dezert dnešný sú palacinky z hory svätého Juraja. Sú tam aj tie vína také, že ktoré sú k tomu? Nie sú tu na nič, nie je tu konkrétne, ale tu si Pani môžeš asi čašnička vybrať. vravela, že vlastne aj Ešte- vína sú konkrétne k tým jedlám potom na večeru. Že? Tak, Ešte to nie je pripravené, takže nie sú tu na klasické bufetové stoly, že na nejaké byť večere, ale takto servírované všetko. ja sa musím pochváliť, ja som Pavlinku pozval na obed, lebo ma vo videu Vo Hviezde. Vo Hviezde mi povedal, že som nikdy na romantickú večeru nepozval. Nie, Tak to som- bola prvá a teraz je takáto prvý Prvý obed obed. v 5-hviezdičkovom hoteli hoteli. Royal Palace. Royal Palace. Joral. Takže, no len, že moja žena má naše peniaze, takže som ju musel pýtať na to. No, Takže on ma pozval a ja platiť. tak nejak. Vyzerá výborne to Čiže jedlo. Pavlinka má to kuracie Aj vonia krásne. Ja už som hladná. a ja mám steak. Výhoda v tom takom, kde bufetové stoly prídete a jete hneď a tu sme čakali si koľko? 15-20 minút? Tak? Asi. Do 20 minút Do 20. určite. A tu ešte ďalší vchod do hotela, takýto, čo vyjdete do parku a môžete ísť smerom ku Veľkej Fatre alebo do akvaparku. Áno, tu je Polónku. prameň. Alebo sa len tak napiť, áno. Tak, a tam je vlastne veľká Fatra. Aj tu je Tam je terasa. V lete. v lete Aha, tu je, aha. tu sú určite terasy však. Áno, tu budú terasy v lete. No. Lebo je to krásne slnečno. Áno, áno. Krásny priestor. Áno, tu sú tie terasy tých apartmánov. Ak sa vám toto video o 5-hviezdičkovom hoteli Royal Palace páčilo, Tak môžete mu dať like. Ak nás nesledujete, začnite nás sledovať. Do komentárov nám môžete napísať, ako sa vám video páčilo, alebo či ste tu už boli. A ak si ho chcete objednať, alebo teda pobyt v ňom objednať, tak link nájdete pri tomto videu a na domalenka.sk si ho môžete objednať. A Pavlinka vám ešte povie, že predávame aj zahraničné dovolenky. áno, na dovolenka.domalenka.sk si môžete vybrať ponuku na nejaký zájazd od všetkých známych cestovných kancelárií ako Seneca, Carthago, Hydrotour, Solveig, Satur a iné. Všetky ceny máme rovnaké ako oni, takže nikde si to nekúpite ani drahšie, ani lacnejšie. Ďakujeme za sledovanie, majte sa krásne. Dovidenia, ďakujeme. A ťahá nám oči, pozrite, aké silné slnko tu je. Aha, Už na druhý krát. Už sme sa aj otočili. Takže tak. Royal Palace.